Ahojte slovenskí bejsbolisti, všetci priaznivci slovenského bejsbolu, ja som Erik zo Step Up Academy a máme tu leto a tento rok pripravujeme nový tábor, nové bejsbolové sústredenie a týmto by som vám chcel ukázať, čím bude toto sústredenie odlišné od toho minuloročného. Náš prvý ročník tábora sa nám vydaril fantasticky. Deti aj dospelí si ho naplno užili a mali sme aj výbornú odozvu od rodičov. Hneď v prvý deň sme vyskúšali deti v ich bejsbolových schopnostiach a následne sme vytvorili 4 tímy formou draftu a odtedy už deti trénovali a súťažili v rámci týchto tímov. Tým Lumberjacks, Bombers, Cavaliers, Kings. Každý z týchto tímov bol vedený hlavným trénerom a 2 asistentami. Každý rok ale chceme priniesť niečo nové a vylepšovať ako naše aktivity, tak aj našu bejsbolovú kultúru na Slovensku. Preto sme tento rok rozšírili tábor o 2 nové tímy. Minuloročné stredisko Látkovce bolo síce fajn, ale tento rok nám už kapacitne nevyhovovalo. Podarilo sa nám nájsť krásne nové miesto pri dedinke Dechtice a tak 7 dní budeme trénovať, súťažiť, hrať, smiať sa a možno aj plakať v letohrádku Planinka. Je to staré lovecké sídlo prerobené na školu v prírode, obkolesené krásnymi lesmi a lúkami. 15 minút chôdze je vzdialený starý kostol a kláštor Katarinka, v ktorom prebieha práve archeologický výskum a rekonštrukcia a ktorý určite tiež využijeme na zaujímavé hry a aktivity. Tréningy a zápasy sa budú organizovať priamo v areáli Planinky na futbalovom ihrisku, ktoré rozdelíme na 2 bejsbolové ihriská a tak ušetríme čas na prepravu detí. Deti budú mať k dispozícii upravené ihriska s backstopom, striedačkami, homranovým plotom, 2 palkárskymi tunelmi a nahadzovacími strojmi a takisto aj wifflebalové ihrisko. Náš trénerský tím sme rozšírili o 2 nových skúsených hlavných trénerov a takisto nových asistentov. Na tábor je už prihlásených 70 detí, čo je naša maximálna kapacita pre tento rok, z toho asi 95% detí s bejsbolovými skúsenosťami, čiže čakáme veľmi vysokú úroveň tohto bejsbolového sústredenia. Tráva je zelená, pokosená a my sa už nevieme dočkať, kedy sa znovu stretneme a odštartujeme druhý ročník bejsbolového tábora Step Up Academy. Alright, vidíme sa na Planinke.